Včera sme zverejnili príspevok, že niekto zanechal neporiadok, vyvezený odpad. A sme veľmi radi, že sa nám to podarilo vysvetliť. Ja by som predstavil Filipa, ktorý nám povie, že čomu sa venuje a čo ho k tomu vedie. No, tak venujem sa systematickému zbieraniu odpadu z Byčianska. A nie len z Byčianska, ale aj Sokolský Suc. Ale úplne spočiatku sa venujem teda mykológii. Hubám, ale popri tom, keď chodím veľmi často po lesoch tak, a po potokoch hlavne, tak vidím, aká je tá naša príroda znečistená. Aj napriek tomu, aká je fakt naozaj pekná oproti tým ostatným krajinám, tak máme naozaj nádhernú prírodu. A zanechalo to vo mne taký nepríjemný pocit, že niečo by tu po mne mohlo zostať, aspoň v takej tej podobe, že sa nebudem musieť hanbiť a svojim deťom vysvetľovať, že prečo tie potoky a rieky sú také. A tak pomaličky, postupne niekoľko rokov sa venujem čisteniu potokov, najmä potokov teda, a lesov, ale aj celkovo lúk a hocičoho, kde všetko vidím. Vyzberalo sa za posledných asi rok a pol, dva roky 1500 vriec, tých najväčších, aké sú. A prakticky sa podarilo už niekoľko skládok odstrániť, nie len vo forme podnetov, ale aj vlastnoručne vyzbierať. Ale už od malička, už keď si pamätám, mám fotky na počítači z roku 2013 a 2014, už boli plné vrecia nafotené z Petrovic. Ako som zbieral, nahlasoval som to, ináč dobrá aplikácia je Trash Out. V poslednej dobe sa venujem aj čisteniu skládok práve, ktoré sú nahlasené v tejto aplikácii a vyzbieral som, no ja si myslím, že už tak okolo 1500 až 2000 vriec. Ako to je len ten odpad, ktorý si pamätám. A nie, to sú len čisto vrecia. Ja tam nezarátavam to, že idem tuto, nájdem 10 petri až zoberiem. To by bolo už také kvantum, neviem, fakt. Chcem sa spýtať, že robíš to sám, alebo ešte s niekým, alebo ako to vôbec celé prebieha? Z 90% sám, ale pomáha mi aj tatino napríklad, kamaráti. Potom občas aj ochranári prídu a pomôžu, alebo nejaké skupiny ľudí. Máme aj facebookovú stránku Čistíme Byčiansko alebo Za čisté Byčiansko. Aj tam ľudia nahadzovali kadejaké príspevky, ako čistili práve z Byčianska. A tak zväčša sám. Aj pre mňa je to taký dobrý relax, že človek je v prírode, pozbiera si, má dobrý pocit z toho, počúva prírodu a dobre, my sme veľmi radi, že takíto ľudia existujú a verím, že do budúcna sa pridajú aj ďalší.